Ferran Torres nie tak dávno strelil gól svojho života. Víťazný presný zásah Španielska vo finále majstrovstiev sveta. A dnes rozohráva šachovú partiu s vlastným klubom. Včerajšie vyjadrenia totiž potvrdzujú, že takýto hráč v Barcelone jednoducho nemá čo hľadať. Pustil sa totiž do hry, ktorú v podstate nemôže vyhrať. Vzhľadom na záujem PSG chce z Barcelony vytrieskať lepší plat. Lenže nie je v pozícii, aby mohol vedenie Blaugrana vydierať. V rozhovore pre NBC povedal, citujem: "Mám zmluvu v Barcelone, ale vo futbale človek nikdy nevie. Jednoducho čakám na prijatie správneho rozhodnutia. Ešte neviem." Koniec citácie. V tom istom rozhovore takisto doplnil, že to bude jeho vysnívaný klub, jednoducho taký, v ktorom bude šťastný. A niekoľko hodín na to vyšiel ďalší rozhovor, ktorý som publikoval aj na Force, tentokrát pre Sportico. Ferran tam priznal, že Barcelona na to, aby ho udržala, musí, citujem, ukázať, že ma milujú, že pristúpia k rokovaniam a že všetci sa porozprávajú. Opäť koniec citácie. A pomedzi riadky potvrdil aj záujem PSG, o ktorom sa už hovorí dlhšie. Je dobré, keď ťa takéto týmy chcú. V konečnom dôsledku má zmluvu s Barcelonou. Je pravda, že vo futbale človek nikdy nevie, čo sa môže stať, ale dobré je to, že mám zmluvu, môžem počkať a rozhodnúť sa na vlastnú päsť. Je tu však ale jedna jediná drobnosť, ktorú vyslovil Johan Cruyff a s ktorou absolútne súhlasím. Kto váha s prestupom do Barcelony, nezaslúži si obliekať dres Blaugrana. Platí to aj pre tých, ktorí špekulujú, či zostať alebo nie. A záujem iných klubov potom využívajú ako páku na vydolovanie lepších platových podmienok na Camp Nou. Ja žoldnierov v Barcelone nechcem mať. Ferran má totiž 26 rokov, nedávno strelil ten spomínaný životný gól a práve teraz je v situácii, kedy má podpísať v podstate tú najlepšiu zmluvu vo svojej kariére. Ale Barca by mu ju nemala dať. Z jedného jediného dôvodu. Nie je taký dobrý, ako si myslí. Ak hráč chce hrať za klub, tak proste robí. Hrá za ten klub. Bez vyhlásení pre americké médiá o vysnívaných kluboch, bez šachových partií, len na to, aby si proste vytrieskal lepší plat. Srdcia nevyužíva záujem iných tímov na to, aby zo svojho súčasného zamestnávateľa vytrieskal viac peňazí na výplatnej páske. To sa dá vyriešiť aj inak, diskrétne, za rokovacím stolom, potichu, bez kamier a bez tlaku na klub cez tlač. Je tu však ešte jeden tvrdý fakt, ktorý hovorí sám za seba. Zmluvu má len do júna 2027, to znamená menej než rok. Keby bol pre športové riaditeľstvo skutočnou prioritou, ponuka na predĺženie by bola na stole už dávno. Nič také sa však neudialo. Práve to vypovedá o tom, ako ho v klube reálne vnímajú. Navyše, na ihrisku odjakživa hrával len druhé husle. Nikdy nebol hráčom, okolo ktorého sa zostavovala základná jedenástka. Bol hráčom, ktorý zaskakoval, ktorý plátal. A už nebol kto hrávať, tak hrával Ferran. Alebo ak mal Lewandowski úplne zlú formu, tak potom Flick už nemal na výber a siahol po Ferranovi. Platí to však aj obrátené. Ak je hráč fakt dobrý, nemusí nič naznačovať ani sa vyhrážať cez médiá. Klub sám príde s tou lepšou ponukou, aby si ho udržal. Videli sme to neraz v prípade Jamala, Kubarsiho a tak ďalej. Presne takto funguje pri skutočne kľúčových hráčoch. Neplatí to naopak, že hráč použije záujem cudzieho klubu ako páku na to, aby prinútil vlastný klub konať. Ak sa mu v Barcelone nepáči, ďakujem, želám všetko dobré, dovidenia. Po odchode Levyho chce klub kúpiť 9 do základnej zostavy bez tak. Z toho jasne vyplýva, že kde je Ferranovo miesto v tíme. Taká je skutočne situácia Ferrana. Technicky aj mentálne má ďaleko od profilu hráča základnej zostavy FC Barcelona. Áno, Barca zatiaľ nesplašila náhradu za Levyho. Padli pokusy o Alvareza aj o Krupiho, ale to nič nemení na tom, že Ferran nikdy nebol jasná stávka vedenia. Je to len núdzová voľba, nie plán. Zmluva do roku 2027, v lete 2026, kde sa aktuálne nachádzame, to len potvrdzuje. Keby bol prioritou, riešenie by prišlo dávno. A inak, nehovoriac o tom, že ak dookola verejne deklaruje, aký je psychicky silný, v skutočnosti taký psychicky silný byť nemusí. Toľko z mojej strany na dnes. Zaujímavý váš pohľad. O svoje názory sa podielte v komentároch. Čaute.